Prvé decembrové vydanie Levotského týždenníka s poradovým číslom 48 prinášame symbolicky v predvečer Sviatku svätého Mikuláša, ktorý v čase premiéry nášho magazínu práve zažína vianočný stromček pred radnicou. Mrazy a sneženie, ktoré k nám oproti rokom minulým zavítalo v predstihu už koncom novembra, vymaľovalo okolitú krajinu i samotné mesto do biela. A tak sme si už cez víkend mohli vychutnať vianočnú svetelnú výzdobu v Severnom parku. Okrem bielej periny však uplynulý týždeň priniesol aj viaceré udalosti, ktorých prehľad vám ponúkame v krátkom úvodnom zostrihu. Tak sa teda pohodlne usaďte, my začíname. Slávnostným koncertom v Bazilike svätého Jakuba i prezentáciou novej nulovej bankovky, ktorej dominuje hlavný oltár z dielne majstra Pavla, si Levoča pripomenula 30. výročie zápisu Spišského hradu a pamiatok okolia do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. V poradí druhé mestské zastupiteľstvo v mesiaci november celkovo 10. v tomto volebnom období prinieslo obyvateľom Levoče neželaný novoročný darček v podobe zvýšenia majetkových daní a poplatkov za tuhý komunálny odpad pre rok 2024. Spojenie charitatívneho organového koncertu v evanjelickom chráme v prvú adventnú nedeľu s beneficiou v prospech detí a dospelých s autizmom, známe aj ako Outvent, si už po 16. krát dalo za cieľ zvýšiť povedomie verejnosti o autizme. Členovia miestnej akčnej skupiny Mazleu na prvom valnom zhromaždení pod novým vedením diskutovali o pravidlách pre ďalšie programovacie obdobie, ale aj financovaní chodu kancelárii miestnej akčnej skupiny a schválili tie zvýšenie členského príspevku pre mesta a obce o 20 centov na osobu a rok. Cyklus pohľadov do minulosti z produkcie Slovenského národného múzea Spišského múzea v Levoči dosiahol v polovici novembra po 22 rokoch magickú hranicu 100 pokračovaní. A tak bola na mieste krátka bilancia uplynulých vyše dvoch dekád týchto prednášok o histórii mesta i regiónu. Basketbalisti Slovenského Orla Levoča v ďalšom domácom tentoraz neplánovanom zápase prvej basketbalovej ligy proti celku TSM Slavia Youngmen Žilina siahali po prvom víťazstve v tejto sezóne. Či sa im to podarilo, sa dozviete z našej poslednej športovej reportáže. Prajeme príjemné a nerušené sledovanie.